Traja chlapci, Branislav Hrenák, Daniel Jahôdka a Jozef Šešo, vytvorili v rámci krúžku Lego robotov, s ktorými postúpili z celoslovenskej súťaže až na majstrovstvá sveta RoboCup 2014 v Brazílii. Súťaže sa mohli zúčastniť vďaka finančnej podpore Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky a najmä vďaka miestnym súkromným podnikateľom. Z majstrovstiev sa žiaci vrátili ako víťazi kategórie Super Team. Tak je to kategória super tímov, kde sa dávajú dohromady 3 mužstva. My sme boli spolu s Portugalcami a s Japoncami. No a tu potom zase sa súťaží ako super tímy. No a v tejto kategórii sme teda 100% uspeli. Ako hodnotíte výsledky chlapcov celkovo v celých tých majstrovstvách? Ich výsledky sú veľmi na vysokej úrovni, skutočne sa držali aj v tých vystúpeniach prvých, aj teraz boli veľmi pracovití, snaživí a samozrejme, že snažili sa podať ten najlepší výkon, aký mohli. Po príchode do Brazílie čakalo na žiakov nemilé prekvapenie v podobe zlomeného podvozku robota v dôsledku cestovania v kufroch. Žiakom sa však podarilo včas všetko opraviť a plnohodnotne sa súťaže zúčastniť. V kategórii Super Team boli súťažné týmy dopredu určené rozlosovaním. Na vymyslenie novej